Každá žena povie, že chlapi nedokážu robiť dve veci naraz. S tým sme sa určite stretli v minulosti, alebo sa s tým stretávame aj dnes. A je zaujímavé, že vo vedení štátu je človek, ktorý dokáže robiť predsedu strany, premiéra, ministra financií a ministra zdravotníctva. Takže buď toto pravidlo, s ktorým sa každý normálny chlap musel stretnúť za život, to je, že chlap nedokáže robiť dve veci naraz. Buď toto pravidlo platí pre všetkých chlapov, s výnimkou Eda Hegera, alebo toto pravidlo neplatí. Tým chcem povedať, že absurdita, ktorá nastala po odvolaní vlády, tých 10 mesiacov, ktoré sa tu skloňujú, ktoré sú predmetom diskusie aj vo verejnosti, pretože ľudia veľmi zle vnímajú to, že je tu vláda alebo politici, ktorí proste tu zrazu 10 mesiacov majú nejakou zotrvačnosťou fungovať. Toto všetko spôsobilo absurdity, na ktoré my ako Hnutie Republika týmto návrhom zákona alebo zmeny ústavy reagujeme. Nikto nepredpokladal, že tak jednoznačná vec, tak jednoznačný moment, kedy je vláda odvolaná, kedy stratí dôveru, bude mať za následok takýto vývoj situácie. Veď keď sme odvolávali vládu a jednotliví ministri alebo predseda vlády alebo ktokoľvek z vás, koaličných poslancov, ste tu vtedy sedeli, tak vás ani len nenapadlo, že tu budete ešte 10 mesiacov. Ale v tejto krajine zázrakov jednoducho sa to stalo. Stalo sa to napriek tomu, že si to neželali ani občania, a že bolo absolútne jasné a zrejme z tej diskusie a z verejnej diskusie, z verejnej debaty, že táto vláda nemá potrebnú podporu. Napriek tomu sa tá absurdita stala realitou a odvolaní politici majú ďalších 10 mesiacov na to, aby tu boli. A aký je výsledok? Zamyslíme sa.